Milí priatelia, dve tretiny Slovákov odmieta amerických vojakov na našom území, no americkí agenti na Slovensku na čele s Čaputovou a Naďom aj tak na silu pretlačili obranu dohodu z USA. Zabarikádovali sa v parlamente ako také potkany. Zapchali nám opozičným poslancom ústa. Dovydierali ešte aj vlastných a na hulváta to dnes pretlačili. Viete, bol som v tom parlamente a videl som ten strach v ich očiach. Áno, máte tam úplných tupcov, ako je Pročko, aj úplných agentov, ako je Krúpa, ale aj medzi koaličnými poslancami je kopa takých, ktorí si dobre uvedomujú, že dnes zahlasovali za americkú okupáciu. Takto si ich budú pamätať dejiny, ako kolaborantov s cudzou veľmocou, ako vlastizradcov. A viete, čo je na tom najlepšie? Ako veľmi sa boja diskusie. Nie len, že nám v parlamente zakázali hovoriť a zarezali rozpravu k obranej dohode z USA, čo je taký škandál, aký tu ešte nebol, ale oni sa ešte aj boja ísť s Ľubošom Blahom do televíznych diskusí. Americký agent Naď v parlamente béka, méka, uráža, trepe, arogantný a vulgárny primitív. Keď môže bliakať, tak je veľký frajer. Ale keď má ísť do konfrontácie so mnou, tak sa bojí ako malé ufňukané decko. Na túto nedeľu prišla zo slovenskej televízie ponuka, aby sme v Smere poskytli niekoho do diskusie s Jaroslavom Naďom. Smer do tejto diskusie ponúkol mňa. Venujem sa geopolitike, 8 rokov som viedol Európsky výbor, mám PhD z politológie, napísal som kopu odborných kníh, som podpredseda strany. Úplne legitímna ponuka. A hádajte, aká bola reakcia Naďa. S prepáčením, zosral sa ako splašená sliepka. Predpokladám, že sa ešte teraz trasie od strachu a škrabe doma na stenu. Veľký hrdina. Nemá jediný argument a bojí sa diskutovať. Vie, že pácha vlastizradu, vie, že ho nenávidí celé Slovensko a keď má ísť vysvetľovať americkú okupáciu, trasie sa ako Šaňo Mach v 45. Ale spoza búčku bude vykrikovať nadávky na mňa a urážať. Takýto sekáč je ten Jaro. Takíto sú to hrdinovia. A viete, čo je najlepšie? Slovenská televízia ako alternatívu ponúkla diskusiu vo Štvorici s nejakými koaličnými poslancami. Už tak teda dobre, hovorím. Tak bude Blaha diskutovať proti dvom koaličným poslancom? Fajn, keď je Naď pokakaný, tak nech tam pošle niekoho iného. A viete, aká bola odpoveď? Že nie. Že s Blahom sa boja, že musíme ako Smer poslať niekoho iného. Toto tu robia už takmer rok. Bránia mi vystúpiť v televízii a ja sa pýtam, čo je toto za demokraciu? Vyplašená a diletantská vláda si určuje, s kým bude diskutovať? A keď sa niekto nepáči, tak ho jednoducho zarežú? A keď sa im nepáči národ, tak budú Slovákov urážať, že sú omyl či lúza? A pošlú na nás policajtov a zapchajú nám v parlamente ústa a Čaputová po nás bude zjapať, že nerozumie slovenskému národu, bude podvádzať a klamať. Toto sú tí slávni liberáli. Sú to vlastizradcovia. Sú to americkí agenti. Sú to primitívi, nevzdelanci a hlupáci. Ale čo je najsmutnejšie, sú to nekoneční zbabelci. Boja sa nás. Boja sa národa. Zabudli, že tu nebudú naveky. Zatiaľ sú chránená zver. Ale karma si ich počká. My sa nedáme umlčať a vlastizrada sa nedá premlčať.